Mr. Worldwide, T-Pain, el que no bebe consejo no llega viejo. So, listen up, let it go, la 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 la. Girl wanna play, let it go, let it go, la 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 la. Girl wanna play. Takže čauko, čau zmravec, ja vás tu vítam u dnešného dielu takého malého vlogu informačného, že kanál sa asi bude rušiť, pretože lebo ja a Filip sme sa rozhádali a tak by som sa musel veľmi ospravedlniť, takže sorry, dúfam, že mi odpustíš a dúfam, že zase budeme kamoši. No a chcel by som ešte tak povedať, že keď sa kanál bude rušiť, tak som rád, že ste vydržali pri nás, že ste kúkali naše videá, že ste nezomreli od strachu. Tak vám veľmi ďakujem, dúfam, že je on. Uvidíme, že ako to dopadne, keď potom natočíme jeden vlog, takže to je všetko, čo som chcel povedať, takže zatiaľ čau a čau zmravec.